Priatelia, minulý týždeň toho bolo dosť veľa, takže som sa nie všetkým témam, ktoré sa vyrojili alebo vykvasili, stihol venovať. Dnes sme už po volebnom šialenstve, po všetkých tých veciach, tak sa vraciam k téme, ktorá tak troška vykličila minulý týždeň a tá téma je ohlásenie Kiskovej strany. Samozrejme, predtým, než začnem hovoriť o, o Kiskovej strane, chcem najprv troška povedať čo je to za úkaz v slovenskej politike. Takže množstvo ľudí uh, si dáva otázku, prečo ľudia, ktorí nikdy za 28-29 rokov slobody sa neviadrovali k verejným veciam, nejak ich to nezaujímalo, nezaujímalo, robili svoj biznis, zrazu nejak akože precitnú a chcú byť v politike. Ja s mnohými ľuďmi polemizujem, mnohými ľuďmi v podstate nesúhlasím, ale dokážem akceptovať iný názor, keď viem, že to je iný názor, že ten človek to má od seba, že má to v jeho hodnotách, že si myslí, že minimálny štát a dokážem akceptovať iný názor, alebo než akceptovať, dokážem komunikovať s niekým, kto si vidí svet inak, ale veľmi, veľmi ma vyrušuje, ak niekto ide do politiky len preto, aby si niečo dokázal. Kiska je bohužiaľ presný ten typ, presný ten uh, prípad človeka, ktorý nikdy nemal vážny záujem politiku, ale vlastne keď v biznise dosiahol všetko možné, tak si chcel ešte niečo dokázať, len preto, čo ešte nebol, tak aby to bol. A to je najhoršie, keď ide človek, ktorý vlastne nemá názor, žiadne automatické názory, a vlastne jeho názory robí jeho okolie. Takže poďme si najprv povedať, aký bol Kiskov príbeh. No, v čase, kedy elity, ktoré dnes sú ako, či už byrokratické alebo technokratické, v raných 90. rokoch išli do Spojených štátov na univerzity, na Stanford, Harvard a tak ďalej, špičkovo, odborne pripravený, jazykovo pripravený, tak on začínal svoju kariéru na pumpe. Fajn, mal dobré, self-made man, self man, človek, ktorý sa vraj teda urobil sám, potom sa vrátil, mal plné podnikaní, ktoré dosť nedopadli, až potom prišiel s tým splátkovým biznisom, ktorý teda je všetko možné, ale nie je celkom etický a vôbec nie je sympatický. Keď urobil na slovenské koruny miliardy, tak to predal. Na mal nejakých 50 rokov a čo sa bude nudiť? A to bolo. No a vtedy si povedal, že aha, tak však čo som ešte nebol? No ešte som nebol prezident, však chcel som byť, ale hneď z toxického biznisu to by nebolo dobré. Urobím medzi urobíme zo mňa najprv filantropa. Preto urobil projekt Dobrý aniel. A chvíľu sa aj zdalo, že fakt riešiť filantropiu naš, najal si najšpičkovejšie týmy a v podstate robil zo seba dobrého aniela. Človek, ktorý mu robil Groshaft, v podstate celé pr -ko a celý ten koncept vymyslel a spropagoval, to robil preto, že mu slúbil, že nepôjde do politiky, že to nezneužije. I nič nie je horšie ako ukázala e, filantropia s cieľou niečo za to dostať potom neskôr. Bohužiaľ, takýto dosť nechutný model bol práve Kiskov. E, ľudia, ktorí ho poznali, e, konkrétne ten človek, ktorý za tým zázrakom okolo, okolo dobrého Aniela stal, ktorý to vybudoval mediálne, bol veľmi naštvaný, keď Kíska išiel do politiky, lebo vedel, že na to nemá, to je prvá vec. A vedel, že zneužil e, humanitnú vec alebo filantropickú vec pre svoj osobný prospech. V poriadku. E, keď už bol teda za toho filantropa, tak si kúpil najšpičkovejších tým odborníkov, ktorí v podstate ho mali urobiť ako politika. Dobre. Na no tým urobili čo? No, tak povedali si hrať na sociálnu a národnú strunu, to nie, tam je silný hráč, tam Fica, toto by určite akože nemal šancu ho poraziť. Tak urobíme z neho slovenského havla, urobíme z neho humanistu, urobíme z neho ako filantropa, akože sympatického človeka. On vlastne nebol v politike, sa ne, nezašpinil, tak to je fajn, to je tvárny materiál. Tvárne je preto, že nemuseli nič prepisovať, tam bolo prázdno. Hej? tak mu dali svoje party, veľmi, veľmi ťažko ho brífovali. No a nakoniec vieme, že teda to skončilo, ako to skončilo. On vyhral. Nevyhral preto, že bol dobrý. Vyhral preto, že proti nemu bol toxický tvico, to znamená človek, ktorý uh, bol v, v politike vyše 20 rokov, mal všelijaké šrámy, mal všelijaké ani nie tak jeho kauzy, ako kauzy jeho spolupracovníkov. Za 20 rokov sa na, na v politike vždycky niečo na vás nalepí. Uh, Voľby pred 5 rokmi boli úplne o tom, ako, ako je politika nespravodlivá, ako človek, ktorý nie je kompetentný, môže vyhrať len preto, lebo ten kompetentný veľa ľuďom vadí. A na výhru v minulých voľbách stačilo iba to, aby človek menej vadil. Menej vadil, to bola jediná vec. Bolo až zúfale sledovať, ako bol nekompetentný hlavne v zahraničnej politike, keď hovoril, že treba uznať Kosovo a podobné záležitosti, čo je v hrubom rozpore s našou zahraničnou politickou orientáciou. Nezorientovaný, nezlálý. Človek, ktorý troška sleduje politiky, musel trpieť. Strašne musel trpieť. No ale ukázalo sa, že to stačilo. Fajn. Bol zvolený. Prečo bol zvolený? No, ľudia v jeho postavení majú rôzne možnosti. Buď si niekto kúpi jachtu, buď si niekto kúpi triskáč. A on si povedal, že chce byť prezident. Bohužiaľ je to strašné, ale táto akože demokracia umožňuje to, že si možno kúpiť aj prezidentský úrad. Za istých okolností to ide. No a potom jeho pôsobenie. Najprv to bol tzv. opatrný strelec, ale tým, že nemal názory, tým, že vlastne nemal jasnú víziu, ktorú vlastne všetko robil jeho tým, tak bol trapnou hračkou v rukách svojho týmu. Preto robil jednu fatálnu chybu, kedy sa stal úplne že nástrojom v rukách pomstichtivého mazáka, ktorý ho úplne že dostal k totálnemu porušeniu eh, alebo funkčnosti ústavných inštitúcií pri tých obštrukciách ohradne ústavného súdu. Keď vlastne povedal, že bude akceptovať Benátsku komisiu, potom nechcel. Skrátka, hral to na hranu a vrchol jeho zlyhania, jeho neschopnosti pochopiť eh, reálnu politickú situáciu bolo okolo Kuciakovej vraždy. Najprv to vyhodnotil tak, že vlastne to je úplne marginalita, ktorá nestojí ani za prerušenie dovolenky. A potom prešiel na úplne opačnú stranu, extrémnym spôsobom spolarizoval uh, spoločnosť a stal sa nástrojom tým najskompromitovanejších politických síl a zároveň, dovolím si tvrdiť, aj tých najcynickejších. Dobre. Toto všetko bolo v takom čase, že on vlastne za tie 4 roky, narodilo sa mu dieťa, pochopil, že ani ho to vlastne až tak nebaví. Sedí mu síce hovoria pán prezident, ale akože on nie je homopolitikus. On nemá osobný názor. On nemá osobnú vášeň pre politiku, pre veci verejné tak mu to aj tak začalo akože ho nudiť v podstate. Tak si povedal asi pred rokom a pol, že končí, e, pol roka to tak akože sa o tom špekulovalo, potom bola tá známa, ten známy obec troch najvyšších ústavných činiteľov, keď im to povedal, že končí v politike, nebudú kandidovať, no a potom prišlo to, čo prišlo, teda ten február, známa udalosť, no a zrazu zmenil názor. Zmenil názor hlavne kvôli okoliu, ktoré teda Krpelan baťo... E, zrejme aj butora, mazák, ktorí sú bez neho nuly. Vďaka ním chce fungovať ďalej, teda oni chcú ho donútiť, aby išiel ďalej, lebo oni sa vyťahnú na jeho chrbte. V poriadku. Chvíľu sa zdalo, že vlastne ten model bude taký, vzniklo tu progresívne Slovensko spolu a on v podstate mal byť akýmsi integrátorom týchto síl. A on si tak myslel, ja ich spojím a vlastne ja budem na čele tej akože, strany, koalície, osobnosti. Ja ich vytiahnem hore, dám tam hlavne svojich ľudí z kancelárie a sem tam im podhodím nejakú kost a oni sa vytiahnú prípadne aj so mnou a, a všetci budú šťastní a ja budem za toho hviezdu a dokonca ja možno budem aj, čo ja viem, hm, premiér? Dobre. To si myslel. Fajn. Čo sa ale medzi tým stalo? Kiska sa slal strašne skompromitovanou osobou. Jednak, že neskutočným spôsobom spolarizoval situáciu. Vôbec nerobil to, čo by prezident mal zmierňovať veci, upokojovať. Naopak, stal sa hovorcom fakt veľmi, veľmi nešťastných síl. Mal obrovské kavzy, DPH, spôsob, akým podnikal, to ukázalo. Použitie peňazí na kampaň do nákladov v spoločnosti, ktorá s tým nemala nič spoločné. Dokonca uplatnenie vratiek. Verejne známe kontakty s Žembom, šéfom popradskej mafie, pozemkové kauzy, že si chodil toto, čo bol ten jeden proces, to je len, len vrchol ľadovca. Potom absolútna neschopnosť vyhodnotiť to správne, že jednoducho niekto bol okradnutý a on teda mŕtvého chrobáka a nebol ochotný pri jeho obrovských peniazoch sa vzdať v podvodníckej ho pozvenku, až keď teda to prešlo tak, ako to prešlo. Dneska vieme, že situácia je taká, že mal tých 17 opravných podaní, že jednoducho účina ľútosť sa dá na krátenie dania, ale nie na DPH, lebo to je v podstate už trestný čin, to je špekulácia. A že vlastne konateľ tej firmy KTAG je dneska trestne stíhaný a keď skončí prezidentská imunita, bude s najväčšou Pravdepodobnosťou aj on to stále nepochopil. On stále nepochopil, že dneska je to človek, ktorý vôbec nie je pozitívny, ktorý keď sa s ním niekto spojí, tak mu to vôbec nepomôže. Problém je v tom, že on nemá seba reflexiu, on to stále nechápe. On má okolo seba pochlebovačov a nemá tú schopnosť pozrieť sa normálne na seba. Buď preto, že mu to jednoducho nedopína, alebo jednoducho preto, že všetci ho iba ofukujú a nedávajú mu spätnú väzbu tu za to zrkadlo. Čo sa ale medzi tým stalo? Kiska vlastne povedal, že zaklada stranu až potom, keď sa dozvedel, že Štefunko a Beblavi, teda spolu a progresívci si dovolili sformovať kandidátku do európskych volieb a urobiť koalíciu bez toho, aby jeho preosvietenosť oslovili aby tam mohol dať svojich ľudí na kandidátku a teda akože stále, že on je ten mentor týchto ľudí, no len on nepochopil, že oni majú oveľa silnejšiu priateľnejšiu a lepšiu ikonu a to je Čaputová, podpredsednička progresívcov, ktorej do kauzy alebo kauzy sú rádovo nižšie než jeho, že oni ho už nepotrebujú, on to stále nepochopil, on to stále nepochopil, no a čo urobil, miesto toho je povedal no to fajn, akože tak asi, asi, asi som už teda nie taký kladný hrdina asi radšej pôjdem nejak skúsim tých právnikov a užijem si svoje milióny nie, just sa naštvala a a just idem do toho a zakladám stranu, oni ma odiš, obišli tak ja akože dám no uh, aká to bude strana jeho pracovný režim bol taký aký bol veľmi lážo plážo 3-4 dní v týždni bol ochotný pár hodín venovať Základné strany je neskutočná práca. 16 hodín denne, ak to má mať význam. Pri tabule ráze, pri člo osobe, ktorá nie je pošpinená rôznymi kauzami. Ak si on myslí, že v nejakom režime home office alebo v takom režime, ako robil Mikloško kampaň, že to dáno, tak to nedá. Respektíve dobre, skálnych má stále dosť. Tá silná kampaň znamenalo, že aj keď má veľké kauzy, tak, tak prelezie do parlamentu. Dokonca môže mať možno 80-12%. Ťažko povedať. Nebola ešte žiadna žiadne prieskum, ale jeho premiérske ambície sú úplne mimo mísu, to je úplne choré. Nehovoriac o tom, že v podstate, ak sa niekto môže na to štvať, tak sú to opozičné strany, lebo on vlastne bude odfiltrovávať alebo odsávať ich voličov. Veľmi ťažko na to môže dopadnúť hlina alebo doplatiť, pretože on je tzv. umiernený konzervatívec a možno 1% zobere KDH a práve to 1%, ktoré bude chýbať. Samozrejme bude loviť aj u liberálnych voličov, oslabí Sásku, oslabí možno nejaké ďalšie strany. A veľmi sa to nepáči. Ako Sulíkovi, tak mnohým iným. A ja teda viem, oni na ňoho vedia strašne veľa vecí. A oni nebudú na ňoho útočiť priamo. Oni budú tak, že budú podsúvať informácie rôznym médiám a tie ho budú nafúkovať ak on do toho ide napriek tomu, tak to akože strata súdnosti. Teraz mal Selanku, tie útoky, čo boli, to bolo nič. Slovenská stranetnická politika je strašne tvrdá a on si to poriadne vyžere aj, aj s úrokmi. No a s kým teda tu chce stranu robiť? Jedna vec, ktorá je, je klebeta, verím, že klebeta, lebo nedáva absolútne žiadnu logiku, je že vraj teda Radičová. No tak to by som sa skutočne, ale skutočne veľmi čudoval tá odmietla už iné ponuky, keby ona kandidovala za prezidenta pred 5 rokmi, tak nemá ani najmenšiu šancu Kiska, takže to akože nemá logiku. Potom Drucker, no neviem, neviem či sa smiať alebo čo robiť v pohode, akože OK. No potom sa hovorí samozrejme o Ledeckom, tam to dáva logiku, je to komunálny politik, jeho dcera robí v jeho kancelárii, takže v pohode. Šeligano, kde inde by už mohli ísť, no však slušné Slovensko. Slečna Farska, tá ešte nemôže kandidovať, takže od tej budeme ochudobnení. No a potom sa ešte šepká o všelakých takých divokých veciach. Nepriamo to potvrdil aj Maďari, že aj s ním niekto rokuje, no kto istý, asi iba, iba táto strana. Hovorí sa aj o Lajčákovi, ale tam sa to technicky nedá urobiť, pokiaľ minister ministrom nemôže vlastne kandidovať za inú stranu. Viem si ale predstaviť, že je dohoda, že keď on bude sformulovávať vládu, takže aj v tej ďalšej vláde, tej post-Ficovskej, post, post smerádskej bude on ministrom zahraničnej veci. Logiku by to dávalo, ale Svedčilo by to charakter a chrbtici alebo neexistujúce chrbtici Mira Lajčaka, takže s touto skvádrou. No a plus samozrejme Báťa Krpená na ľudia z prezidentskej kancelárie. Prečo to robia ja oni? Chápem. Prečo to robí on? Lebo nemá súdnosť. On nemá súdnosť. No takže eh, asi si prejde eh, horkým údolím eh, miera útokov, miera kádrovania, kráľovania všetkých vecí bude neskutočná. Je celkom možné, že bude trestne stíhaný alebo vyšetrovaný, kandidovať, čo teda by si zažil, nebolo to nič príjemné. Ak kto chce kam pomôžme mu tam je to jeho voľba, podľa mňa veľmi hlúpa voľba, ale mimochodom, nejakým spôsobom to nepoškodí súčasnú koalíciu e, ani protestné sily, ale keď to niekomu ťažko poškodí, tak to bude súčasná opozícia. Takže v podstate... E, ja ako človek, ktorý nemá veľké očakávania od opozície, skôr má veľké obavy, tak to môžem len vítať. Toľko teda ku kiskovej strane. Ak bude niečo nové, zaujímavé, určite sa tiež ozvem aj priebežne. Toto bolo minulý týždeň, ale bolo mi veľmi nabitý, takže dávam to až teraz. Takže dovidenia pri ďalších témach. Keď vás to zaujalo, dajte si odber. A dajte si zvonček, zdieľajte a chcete, aby sa o tom dozvedelo čo najviac ľudí a teším sa na stretnutie pri ďalšej téme.